Veľké veci sa diali 1. septembrovú sobotu v kinosále Domu odborov Strojár, ktorá bola beznádejne zaplnená, bodaj by aj nie. Prišli všetci, ktorí milujú tradície, milujú folklór a hlavne milujú folklórny súbor Turiec. Tento kultúrny klenot nie len Turca, ale celého Slovenska sa rozhodol veľkolepo osláviť svoje úctyhodné 70. narodeniny. Jeho počiatky siahajú do 50. rokov minulého storočia, kedy sa našťastie do Martina za prácou prisťahovali vzácni ľudia. 70 rokov nie je málo. Je to kus života, je to kus histórie, je to niečo vzácne, čo treba chrániť a zveľaďovať. Mal som to šťastie navštíviť ešte zakladateľov tohto súboru, pani Kovačovu, a aj s pani Vlnovou sme sa kontaktovali. No a boli to väčšinou ľudia, ktorí sem prichádzali do závodov ťažkého strojárstva. A tí vedúci boli, mali korene v Lučnici a v Sľuku. Takže takto nejak vznikol ten súbor. No a postupne samozrejme rozširoval svoj záber. Za 70 rokov prešiel folklórny súbor Turiec obrovský kus cesty. Vychoval stovky folkloristov, z ktorých mnohí šíria dobré meno súboru dodnes. Na konte má mnoho vystúpení a programov, ktorými vždy potvrdí svoju kvalitu, zrelosť a skutočnosť, že ide o zoskupenie úžasných ľudí, ktorých srdcia bijú pre folklór a zvlášť ten turčiansky. A svoju lásku k folklóru, svojmu súboru a Turcu odprezentovali aj na narodeninovej premiére programu s názvom Turiec náš milený. Všetky čísla, ktoré dnes uvidia diváci, sú naozaj iba z Turca. Všetky zložky, ktoré v súbore fungujú, aj bývalí tanečníci si vlastne pripravili čísla, ktoré sú z rodného Turca, z rodného kraja. Často sa hovorievalo o tom, že v Turci v podstate ten folklór ani nebol a vy teraz budete búrať tie mýty. Áno, áno, 70 rokov folklórny súbor Turiec skúma a sme dospeli k tomu, že toho folklóru je tu tak neúrekom, že ho nestíhame spracovávať. Koľko ľudí sa nám tu predstaví? No, tých účinkujúcich je okolo 50-ky. Prešlo 5 rokov, odkedy sme sa tu spoločne stretli. 5 dlhých rokov a zároveň 5 krátkych rokov. A už je to tu znovu. A teraz prejdete cez javisko, vojdete do zákulisia na chodbu a zrazu sa ocitnete v úplne inom svete. Cítite tam napätie, trému, stres, ale zároveň aj očakávanie a radosť z toho, že budete súčasťou výročného programu folklórneho súboru Turiec. Nádherné číslo práve pre kultúru, pre umenie, a folklórny súbor Turiec je tu naozaj 70 rokov, pôsobí tu a verím tomu, že ďalších 70 rokov krásnych pred sebou bude mať, plných emócií, plných krásnych vystúpení, takých skvelých ľudí, ako teraz tu sedia v sále a tešia sa na ten program. Sú to všetko folkloristi, ktorí tu pôsobili, ich rodiny, príslušníci, ľudia, ktorí majú k tomu vzťah. Sú to naši priatelia z mesta. Naozaj tento zážitok, ktorý nás tu za chvíľočku čaká, akým je vystúpenie folklórneho súboru a takisto aj detského folklórneho súboru Turiec, ktorý sa tu príde predstaviť, ktorý je tá budúca generácia toho folklórneho súboru. Verím tomu, že to bude naozaj také pohľadenie pre oči a pre dušu. Aký je váš osobný vzťah k folklóru? Nikdy ako dieťa som nebol vedený k folklóru, ale vždy sme boli vedení k návšteve skanzenu. Pre mňa naozaj od detstva ten folklór je spojený s Martinským skanzenom, kde sme cez víkendy, vždy keď prišiel niekto mimo Martina, návšteva z Bratislavy, z Nitry, z Vranova na Toplov, vždy to bola naša povinná jazda, ísť do skanzenu, dať si v kolíbe dobré halušky, byť tam na rôznych podujatiach, ktoré sa tam konali, a toto je moje prepojenie, Martinský skanzen, folklór a moja osoba. Kedy ste vstúpili do folklórneho súboru Turiec a prečo? Fú, tak to bolo ešte za čias, keď sme tancovali v detskom folklórnom súbore a posunuli sme sa ďalej do väčšieho, vlastne veľkého folklórneho súboru, pretože ten folklór nás bavil a ťahalo nás to ďalej. Dobre, a vás to napríklad prečo neprestalo baviť? Prečo ste pri tom detskom folklórnom súbore neskončili a nezačali ste sa? Ja som jedna z tých, čo nechodila do detského, takže ja som prišla normálne cez konkurs 15 a ja neviem, aký to bol nápad, ale bol to fantastický nápad a ďakujem doteraz, lebo je to skvelé. Viete, folklórny súbor nie je len o folklóre, to je hlavne o tom kolektíve, o tých priateľstvách, o tých výletoch, o tých zážitkoch. Proste ďalej v živote už nikdy nestravíte s nikým tak veľa času a nezažijete toľko vecí. Keď zvládnete 3 dni cestovať autobusom so skupinou ľudí do Španielska a neprizabiť ich, tak je to proste na celý život, tie priateľstvá. Thank you.
všetky sme bývalé členky, vlastne odchovankyne folklórneho súboru Turiec a vďaka nemu sme tým, čím sme a sme postihnuté folklórom vlastne doživotne, takže s veľkou radosťou sme prišli zaspievať. Povedzte možno, že čo sa týka vás osobne, kedy a prečo ste vstúpili do toho folklórneho súboru? Prakticky nielen ja, ale možno aj moje kamarátky sme začínali okolo tých 12, 13, 14 rokov, taký predpubertálny vek. A ja napríklad konkrétne som prišla vďaka mojej pani učiteľke. A ona tu už hrala, spievala, takže ma sem dotiahla. Ale viacere sme mali tie motivácie, že s kamarátmi, s kamošmi. Vtedy to bolo také dosť in, že zo sídliska prísť do súboru. No a už nás to teda dobre drží, dobre dlho. Nechcem radšej hovoriť, koľko rokov. Človeče, človeče, dieťatá smrť vlečie, ledo do domu, kde pálenka tečie. Zaspala krpločka, pohári ju budí, vstaň krpločka hore, poďme medzi ľudí. Pálenka kloní, ako vladí, ja vlčej na krpločka. Jeden z vás vytváral históriu súboru Turiec. A tieto spomienky, tieto zážitky, tieto čriepky 70-ročnej histórie sme zavreli do týchto kufrov. Aby sa nič z toho, čo bolo pre vás vzácne, nestratilo. 70 rokov nie je málo. Je to kus života, je to kus histórie, je to niečo vzácne, čo treba chrániť a zveľaďovať. Vedia vám to zaplatiť. Vedia vám to zaplatiť. Hej. Sa darí folklórnemu súboru dnes? No, je to čím ďalej ťažšie. Keď si to porovnám s pred 5 rokov, tak vlastne počas toho koronového obdobia nám veľa dievčat otehotnelo, veľa svadieb bolo, takže minulý rok v septembri sa tanečná zložka úplne rozpadla, ostal jeden pár. No a napriek tomu my sme sa rozhodli, že teda nejak to skúsime a ten program dneska ľudia uvidia. Čo treba robiť preto, aby sa to vrátilo späť a aby nám ten folklór naozaj nevymrel? Ťažko povedať, čo urobiť. Myslím si, že treba tých viac prezentovať ten folklór, aby tí mladí ľudia videli, že nielen hip-hop funguje, ale aj ten folklór je to naša tradícia, je to naša história, takže treba to posúvať ďalej. Áno, pozorujeme v našom regióne úbytok mladých. Je to divné, je to smutné, je to škoda. Ide asi o nejakú motiváciu. Teraz majú oveľa viac možností mladí ľudia, viac iných príležitostí. Tak ťažko povedať, ale viem z iných miest nášho Slovenska, že funguje to aj medzi mladými. Tak asi len treba vidieť tú motiváciu, ten dôvod, prečo chodí do súboru. Alebo možno, že vás vidie častejšie. Možno aj to, že má to zmysel, že je to dobre, je to úžasné. Je to o tom precítení, je to možno niekedy o tej dobe, je to v takých vlnách. Niekedy človek sa cíti, že je už v tom sám a zrazu prídu podporiť títo ľudia, ktorí v minulosti boli členmi súboru a zase je to také to nakopnutie pre tých ľudí, ktorí sa tomu aktívne venujú a zase im to dodá silu pre ďalší rok, ďalšiu generáciu, ďalšiu budúcnosť a niektorí potom precítia a dajú tam svoje deti. Nedá sa to robiť, by som to povedal, že tak, že umelo. Naozaj človek to musí cítiť, aby to robil s emóciou, aby to robil úprimne od srdca, čiže je to vlastne aj o tej spoločenskej dobe a o tom všetkom okolo toho, ale tým, že sú tu ľudia, ktorí stále sa snažia udržať tú tradíciu, čiže to v meste Martina alebo v regióne, aj čo sa týka vlastne obcí, tak stále je tu medzi nami veľa ľudí, ktorí sa aktívne venujú folklóru, za čo im úprimne ďakujem. My tu vidíme túto krásnu kytičku vo vašich rukách, takže tá bude putovať komu do rúk? Tá bude putovať všetkým, ktorí tu dnes prišli. Samozrejme aj pamätný list dostanú od mesta Martin, ktorý im pripomenie naozaj tú vďaku nás
predstaviteľov mesta za to, čo tu robia pre kultúru v našom regióne. Čo želať folklórnemu súboru do tých ďalších rokov? Hlavne, aby bol, ale možno čo ešte ďalej? No tak ja by som mu zaželal veľa mladých ľudí, pretože oni to dokážu ten súbor potiahnuť. A takú radosť zo života. Veľa členov, nejaké ochotných ľudí v regióne, ktorí by mu pomohli nejakým spôsobom, či už sú to priestory, alebo proste čímkoľvek, takú tú komunitu, ktorá by to podporovala. A už len my musíme porodiť nejakých členov, aby stačili chodiť potom tí naši potomkovia. Predovšetkým by som im zo srdca zažela za nás kamarátky, ktoré sme už v pokročilejšom veku, aby mali mladých. Aby mladí mali motiváciu. Vidím tu zo pár takých, takže je snáď do budúcna na čom stavať. Ja by som prijala v súboru, aby tých 70 rokov nebolo posledných, aby pokračovali ďalej, aby ten folklór v Turci, ktorý bol naozaj veľmi známy, pokračoval ďalej.